Divák Ivan Plášek z Bánoviec nad Bebravou nás požiadal o návod, ako začať s pestovaním chrenu v domácej záhrade či skleníku. Odborníci drobnopestovateľom odporúčajú tzv. Malínsky spôsob, ktorý sa využíval v kutnohorskom regióne už v 17. storočí. Používajú sa pri ňom korene z divorastúcej rastliny. Tento malínsky spôsob spočíva v tom, že zoženieme si jednoducho korene chrenu. Tie si narežeme na 10 cm odrezky, hrubé asi 2 cm. A tieto sadíme do sponu cirka 60 x 60 cm. A postupne, ako nám začnú vyrastať vrcholy, tak môžeme a nemusíme prikročiť k jednoteniu. Pokiaľ chceme mať kvalitnejšie tieto korene, tak jednotíme chren. To znamená, niekedy v júni podľa zelených vrcholov jednoducho odhrnieme, odkryjeme tieto korene a odstránime bočne vyrastajúce korene, avšak nesmieme odstrániť spodné korene, pretože tie nám vyživujú rastliny. Druhý spôsob pestovania chrenu je jednoročný spôsob pestovania chrenu, kedy vlastne sadenice získame z predošlého zberu chrenu, kedy si vytriedíme slabšie korene, zhruba 10 mm hrubé, dlhé 20 až 25 cm. Pri tomto spôsobe používame medziriadkový spon znova tých 60 až 80 cm, avšak odrezky sadíme mierne šikmo, ale zväčšíme hustotu na cirka 20-25, maximálne 30 cm. Pretože rastliny, ktoré zasadíme teraz na jar, vyberáme vlastne už v jeseni po zaschnutí listov. Takisto doporučujeme aspoň jedenkrát v priebehu vegetácie rastliny potom odkopať a v strednej časti odstrániť ďalšie vegetatívne pupene a bočné korene, ktoré sa tu vyvíjajú vlastne až po spodné korienky, ktoré nám vyživujú rastlinu, pretože vtedy dosiahneme rovné, hladké a hlavne hrubé korene chrenu. Chren dedinský môžeme doma pestovať v malom parenisku alebo v záhradke vo zvýšených záhonoch. Domáca chrenovňa nám na jednom mieste vydrží približne 10 rokov. Väčšinou chren sadíme do okrajových častí záhrady, nedávame si ho niekde centrálne, samozrejme, že nie do trávnika, pretože by nám zaborínil plochu. Je pomerne v neskoršom období, dokáže pomerne rýchlo obsadzovať plochu, takže snažíme sa ho držať buď teda v nejakej nádobe, alebo v malom parenisku, alebo ho sadíme niekde do okrajových častí záhrady. Chrenu sa najviac darí v ľahkých humóznych pôdach s dostatkom vlahy. Preto sa v prírode vyskytuje na brehoch potokov, v jamách či roklinách. Doprajeme mu aj v priebehu vegetácie dostatočnú zálievku. Samozrejme, adekvátne k tomu potom máme aj výšku úrody. Pokiaľ budeme ho pestovať v ťažších pôdach s nedostatkom vlahy, tak korene budú tenké, vytiahnuté. Samozrejme, že bude aromatický, bude silnejšie pálivý, ale nebude taký lahodný a nedosiahneme tú výťažnosť. Chren dedinský má všestranné použitie, a to nielen v kuchyni, ale napríklad aj pri liečbe dýchacích ciest či vylučovaní žlčníkových kameňov. Pri zvýšenej konzumácii však u niektorých môže vyvolať alergické reakcie. Keďže v strúhanej forme na vzduchu a v teple stmavne a stráca ostrosť, uchováva sa zmiešaný s octom.